Alex napadal, ne? Na čo? Neviem už teraz, ja som ja ťažký, keď som takého, tak neviem. Ja som povedal takto dole. Nada, nada.
Faul! Oranžovi majú. Aj! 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 A
Zakrič útočníkovi, nech sa stiahne do stredu, tvojmu. TikTok. TikTok, halo. Zakrič roťákovi, nech sa stiahne do stredu. Neviem do tým. David! David, máš do stredu! Viktor, teba bolia nohy, alebo nevládzeš? Thank you.
im nedal. Ty to vydýchávaš, alebo ťa má kolena. Napiť! Minúta na napitie. Dávid, Viktor, už si na svojich pozíciach, hej? Daj. Thank you.
Thank you.
Samo Markus, oni zakladajú útok a vy ste pasívni. Ako z toho majú vysť? A to není prvý krát. Čas. Offside. Thank you.
spomínal, ten... Vidíte, že to už to má sedí, že nepovieš. Ja viem. Áno, Samo, dobrá inštrukcia. Samo, dobre. Thank you.
Alex, ani jedenkrát si nepodporil útok. Čo tam má s tým robiť sám? Marková Rušek, to isté, ako Alec pred chvíľou. Stiahni si hrot, jedného hroťáka si stiahni. Do stredu, tam kde si bol. Boris, Boris! Sama bolia pety, na stred, dobre, ofenzák. Máš výhodu. Offside. Dobre zakončené, dobrá akcia. Ale offside. Stano, Stano. Tam bol ešte, hore.
Kolena či nevládzeš? Viktor, ktoré z toho? Kolena či nevládzeš? Thank you.
Daj Samera, budete hrať na troch obrancov, dobre? Samer, Samer, ste traja vzadu, dobre? Nino Straka, Aďo a Samer, ste len traja obrancovia, hrajte bližšie pri sebe. Keď máte loptu, kraje rozťahnite ihrisko. Dobre? Ináč pri sebe, blízko. Teraz keď máte to rozťahnete, keď ju bude mať super, tak k sebe. Dobre? Nevybieha až do krajných priestorov. Brániš stred ihriska. Môžeš. Nejak to musíte zvládnuť. To sa môže stať v zápase. Tak, áno, Aďo, stiahni si k sebe, áno. Šimon Králik! Šimon! Daj si oranžové, budeš s oranžovými, ľavý obranca. Oni. Maťo, ste traja. Dobre? Keď nemáte loptu... Maťo! Maťo! Keď nemáte loptu, bránite stredy ihriska. To je pre vás dôležité. Keď ju máte, roztiahnuť ihrisko. Maťo! Zároveň spolupracovať so šeskou, aby ste mali taký štvorec pred pokutovým územím. Daj. Wow.
Máš výhodu, hraj! Let's